Máme tu polrok, koniec prvého polroka neštandardného roku a začiatok ďalšieho, ale dúfajme, že už štandardnejšieho polroku v škole. Zaujímá ma teda samozrejme tento uplynulý polrok. Prebehla u vás klasifikačná porada, ale teda ako ste začali? Pravdepodobne štandardne v septembri a klasickou výukou. Áno. September sme začali prezenčnou formou vzdelávania a dúfali sme, že tak ostaneme čo najdlhšie. Nestalo sa tak, pretože 26. októbra naši žiaci 2. stupňa prešli na dištančné vzdelávanie. Žiaci 1. stupňa nám ostali až do vianočných prázdnin v prezenčnej forme. No ale my sme v podstate museli pripraviť aj organizačne celý školský rok už od začiatku, keďže sme vedeli, že takáto situácia môže nastať a že bola ohlásená druhá vlna pandémie. Prišli nám rôzne odporúčania z ministerstva školstva, kde sme museli upravovať výchovno-vzdelávací proces, ktorý sa dotkol len väčšinou niektorých takých hodín, ako boli výchovy, telesná výchova alebo hudobná výchova. Tie sa ako učia? No, tie sa učili takým spôsobom, že mohli prebiehať len v exteriéri telesná výchova, čiže nemohla sa cvičiť v interiéri v telocvični. Keď sa schladilo a bolo horšie počasie, tak sme uskutočňovali vychádzky po okolí. No a hudobná napríklad výchova, tam sa nemohlo spievať, čiže len teória sa mohla preberať. Tiež sa to dotklo napríklad takých hodín, kde delíme žiakov. Čiže zase to boli telesné výchovy, alebo delíme dejepisy, áno, geografie, kde je väčší počet žiakov. Takže tieto hodiny sa nesmeli deliť. Rovnako sme aj v školskom klube detí museli urobiť takéto zmeny, pretože tam tiež bolo odporúčanie minimálne miešať na začiatku septembra. Minimálne miešať, čiže tam sme mali otvorených 6 oddelení. A keď sme prešli na dištančný spôsob na 2. stupni a mali sme už aj dostatok personálu na zabezpečenie viacerých oddelení v EŠKD, tak sme rozšírili na 10 oddelení, tak aby každá trieda mala jedno oddelenie. Mhm. Čiže tým pádom sa nemiešali na vzájom tým pádom triedy sa nemiešali. Mhm. Ale zvládli ste to po tej ľudskej stránke ako pedagógovia? Áno, veľmi dobre. Naši učitelia takisto prijali, pretože na túto pozíciu sme dávali aj učiteľov, nie len asistentov. Aha. A vychovávateľov. Čiže usmernenie ministerstva školstva bolo také, že môžeme použiť aj takýchto pedagógov do týchto klubov. No a potom ešte také veľké organizačné zmeny sme museli urobiť aj v školskej jedálni. Pretože my sme zariadení, máme stravovacie, kde chodia sa stravovať aj z iných škôl. Takže sme museli upraviť časový harmonogram, aby sa nám tam nepremiešavali deti. A dokonca sme museli aj rozdeliť vlastne po stoloch triedy, aby boli v jednom celku. Tiež, aby sa nemiešalo. Nemiešali. No a takto vám to vydržalo dokedy? No, takto nám to vlastne vydržalo. Ten druhý stupeň to bolo do toho 26. októbra. Potom už ostali doma, no a prvý stupeň až do toho, do tých v podstate Vianoc, s tým, že ale tam už jedáleň nám nefungovala, hej, školská jedáleň už nebola. Čiže tam to bolo tam bez stravy a už si museli rodičia zabezpečovať aj tieto veci sami. A tam ste už potom poprechádzali na tú dištančnú formu? Áno, tam vlastne sme museli upravené mať rozvrhy pre druhý stupeň zase. Takže a to sme mali už pripravené dopredu. Žiaci nám plynule prechádzali a na tento prechod, na to spôsob dištančný sme museli prispôsobiť aj ďalšie nejaké online prostredie, v ktorom by sa tí žiaci naši vzdelávali. Pretože v prvej vlne sme využívali Zoom ako aplikáciu, ktorá sa nám síce osvedčila, ale až tak dobrá sa nám nezdala. Pre naše účely. Preto sme začali hľadať iné prostredie a tak sme vyhodnotili, že je to Microsoft Teams, ktorý skutočne nám poskytuje veľa možností a hlavne, že bol poskytnutý školám bezplatne. Tak to bola veľká výhoda.
A rovnako by som sa chcela aj poďakovať, pretože v tejto veci nám pomohol aj jeden rodič, ktorý nám to pomohol zaviesť do školy. Takisto sme napríklad zmenili aj doménu našej školy, čiže my už máme aj vlastnú doménu za zavináčom, máme zase kráľa.sk. Zriadili sme maily učiteľom, zriadili sme maily žiakom, takže škola má teda svoj nový vlastný mail. No a veľkou výhodou, ešte čo by som chcela povedať tejto aplikácii, je, že majú, každý žiak má k dispozícii online Office balík, čo predstavuje teda Word, Excel a PowerPoint, čiže môžu, ktoré využívajú a potrebné je pri tomto vzdelávaní dištančnom. No takže toto sú také výhody, ktoré sme teda využívali. Zaujímavá v tejto chvíli, ako ste, no hlavne v tejto druhej vlne, pri už prvej to bolo všelijaké asi, ale ako ste vychytali tie muchy, alebo možno konkrétne čísla, že koľkí žiaci sa vám nepodarili pripojiť ich vlastne takto dištančne, inak povedané, že teda nemajú to vybavenie doma, aby sa mohli takto vzdelávať, koľko ich je a čo s nimi robíte? Tak našťastie nemáme veľký počet takýchto žiakov, ale samozrejme, že sa aj vyskytlo. A takýmto žiakom vlastne zabezpečujeme dopravenie materiálov až domov, kde nám pomáha vlastne naša asistentka. No a tým, že my sme už v septembri na hodinách informatiky učili žiakov pracovať v tomto prostredí Microsoft Teamsu, nemali sme žiadne problémy s pripojením a žiaci nám krásne pracovať začali od začiatku. Čo by som možno takú nevýhodu videla, že možno s tými dátami niektorí mali už potom problémy žiaci. Ministerstvo školstva poskytlo zadarmo dáta a navýšenie aj minút pre učiteľov. A tu je, myslím, že tá rezerva, že mohli poskytnúť možno aj žiakom zo sociálne znevýhodneného prostredia, pretože títo mali nejaké problémy. Oni sa nám dokázali pripojiť napríklad v mesiaci na 2 týždne a na 2 týždne nám vypadli, pretože už nemali dáta. Hej. Ale my sme to okamžite riešili tým, že sme im zabezpečovali materiál vlastne donášaním priamo domov. A jedná sa teda o koľko? Sú to jednotlivci alebo desiatky ľudí? Myslím, že tak to bolo do 10 detí. Tam viac ani nebolo. Z celkového počtu, koľko? Áno. Na druhom stupni máme 245 žiakov. No tak to je krásne v podstate, že sa vám to takto podarilo zabezpečiť. Áno. Ešte ma zaujíma z toho pohľadu, no tak určite máte aj spätnú odozvu od tých žiakov, ale ty ako teda riaditeľka aj od svojich kolegov, teda učiteľov, ako si zvykli, alebo teda na čo repcu? Aj žiaci, aj učitelia pri takejto výučbe. Áno. Tak myslím, že ten prechod bol celkom plynulý. Tí žiaci veľmi pekne reagovali a ak sa niečo stalo, že bol problém, tak učitelia si to vedeli riešiť. Čiže cez triednych učiteľov išli, vlastne kontaktovali rodičov. Samozrejme, že žiaci sú vymyselníci veľkí a vedia nájsť množstvo spôsobov, ako sa vyhnúť niečomu a vyhovoriť sa z nejakých povinností. Ale zase na to sme tu my, aby sme na tie ich fígle prišli a vlastne ich vyriešili. Asi ste na to zvyknutí len teraz. Ale čím ďalej to pokračuje, je to už dlho, tak tu vidím taký problém, že už sú unavení. Už sú unavení žiaci, unavení sú učitelia, pretože je to, tá robota vlastne je viacnásobná. No a naši žiaci, hlavne vidím ten problém v takej komunikácii, už strácajú chuť komunikovať. Sú apatickejší, určite je to vidno. Takže hľadáme aj také spôsoby, ako tú komunikáciu u nich rozvíjať. A napríklad naše dve kolegyne teraz prišli s nápadom, ktorí idú napríklad dnes robiť také stretnutie online, kde sa budú rozprávať s deťmi, čo majú nové, ako prežívajú. Čiže rozvíjať. Ten, kto by mať záujem, môže sa zapojiť, prihlásiť sa. Takú kvázi triednickú hodinu, hej, otvorenú. Takú. Ale viac menej pre deti všetky, čiže na druhom stupni, kto by mal záujem sa prihlásiť, tak sa môže a pani učiteľky mu pošlú link. Čiže vlastne z akékoľvek triedy aj, áno, aj stupňa. Áno. Teda. Viac menej áno, ale myslím, že teraz
aby som bola presnejšia, asi pre 5. 6. ročník to spravili teraz. No a i tak je to niekoľko pre tie deti. Pre vás, áno. U vás. To... Áno, áno. Takže, Takže a učitelia, tí tiež už sú apatickí, hej? No, oni apatickí možno aj budú, nedávajú to tak najavo, ale samozrejme, že odozvu od nich mám, že už sa vráťme do škôl, že už je to únavné, robia čo môžu, snažia sa, vyzývajú aj deti, aj stále k tej práci a je to veľký rozdiel, ako keď sú skutočne v tej škole a majú ten kontakt osobný s tými žiakmi, majú reakcie, vidia im do tváričiek, áno, a takto je to tak, že mnohí žiaci nezapínajú kamery, lebo niekedy aj ten prenos toho signálu bol horší pri kamerách. Takže rozprávate sa ako keby s duchmi na druhej strane. Ale hej. Dúfate, že, či, že niekto na druhej strane počúva. Niekto sa ozve, ale tak ja osobne mám takú skúsenosť, že deti pekne reagujú. Máte aj nejakých previnilcov, teda, ktorým ste na pol roku dávali aj zníženú známku napríklad zo správania alebo teda z neuspravedlnené hodiny, že sa nejak vyhýbajú, alebo ste prišli na to, že vycovali? Áno, tak znížené známky zo správania niečo bolo, ale myslím, že to bolo za obdobie, keď žiaci ešte boli v škole, čiže si ešte nazbierali tie priestupky, kým sa učilo prezenčne. No a viac menej, ak niekto mal taký problém, že sa nenapojil na hodinu, na dištančnú online a nebol ospravedlený triednym učiteľom, tak tam boli pokarhania tiež. Nie ich veľa, ale vyskytli boli, sa, áno. Čiže v podstate taký istý školský rok, ako keby boli tu, tak áno. V podstate sa to nejak premietlo. Nejaké pravidlá platia a tie pravidlá sme si stanovili. Žiaci o nich vedia, vedia o nich rodičia, takže musia ich dodržiavať. Jasne. Ako to vyzerá s takým rozvrhom hodín? V podstate sa to celé, ako bol, prenieslo do takéhoto dištančného vzdelávania? Či sa to muselo nejak, muselo alebo sa... niečo dokonca vypadlo, že neučíte dištančne? Áno, áno, muselo sa upraviť rozvrh, pretože bol stanovený odporúčaný počet hodín aj ministerstvom školstva. Vypadli z hodín alebo z rozvrhu výchovy všetky napríklad, čiže sa hlavne sme sa sústredili na tie hlavné predmety, ako je matematika, slovenský jazyk, biológia, geografia, anglický jazyk, informatika napríklad. Zo začiatku sme začínali asi trošku s tým menším počtom hodín, aby si tí žiaci zvykli a keď sme videli, že to celkom pekne začalo fungovať, tak sme pridali trochu aj slovenského jazyka, matematiky, pretože predsa len sú to predmety, ktoré sú hlavné a ktoré tí žiaci potrebujú najviac. No ako sa hovorí, všetko zlé je aj na niečo dobré. Čo ste vy ako tu v škole, teda v budovách, medzičasom dokázali spraviť, keďže tu nie sú žiaci a nemuseli ste sa ponáhľať ako cez letné prázdniny šikovne všetko za 2 mesiace, tak asi ste možno niečo aj vylepšili. Áno. Tak ja som si dala úlohu už vlastne na začiatku, keď som prichádzala do tejto funkcie. My sme mali tú dosť slabú internetovú sieť. My máme na škole 2 internetové siete. Jednu nám poskytuje ministerstvo školstva, ale bohužiaľ tá nám veľmi nefunguje. Takže musíme využívať ďalšiu, ktorú si vlastne financujeme z vlastných zdrojov. Takže potrebovali sme zosilniť túto sieť, takže na tom sme pracovali v podstate už aj v minulý školský rok, apríl, máj, jún až júl. No a takisto ešte sme pokračovali aj v septembri. Teraz už máme veľmi pekne slušne zabezpečenú. Potom sme potrebovali doplniť nejaké notebooky, dataprojektory. Tým, že aj ministerstvo školstva nám poskytlo tú pomocnú ruku, a poskytlo nám financie, tak sme dokázali dokúpiť túto techniku. Takže my máme všetky triedy vybavené digitálnou technikou. A je to aj preto, že vlastne druhú úlohu, ktorú som si dala, bolo využiť viac na aplikáciu EduPage. Je to aplikácia komunikačná, kde my vieme komunikovať učiteľ, rodič a žiak. Je to aplikácia, ktorú využívame aj tým, že sme zaviedli triednu knihu elektronickú.
Ale nie? Elektronickú? Že nie, už teda nenosíte papierové? Nenosíme ani klasifikačné. Samozrejme, zo začiatku boli také obavy, ako nám to pôjde, ale veľmi výborne a učitelia sa to zvykli, pochvalujú si to, pretože dokážu napríklad na tej hodine aj z mobilu si zadať, alebo môžu si to aj z domu zadať učivo do tej triednej knihy. Áno, nemusí to byť priamo na tej hodine. Takže toto sme sfunkčnili a samozrejme k tomu sme urobili učiteľom aj školenie, aby vedeli používať, pretože tá aplikácia nám umožňuje využívať veľké množstvo možností. No a my ich viac menej už teraz využívame. No, tak to boli asi také tie najhlavnejšie ciele, ktoré sme teraz robili. No a čo sa týka ešte tej našej budovy, tak rovnako alebo dala som úlohu aj pani učiteľke výtvarnej výchovy, ktorá nám trošku upravuje priestory interiérové. Takže deti budú mať možno... Hej? Áno, a deti budú mať také menšie prekvapenie, keď prídu do školy. Tak fajn. No, pravdepodobne, no, natáčame to týždeň vopred, ako sa to vysiela, tak v tejto chvíli možno už teda nejaké tie triedy žiaci chodia do školy, alebo teda v najbližších dňoch minimálne budú. Bude to asi záležať od hygienikov a tejto situácie tu v tomto okrese, ale teda ako ste na toto pripravení, že niektorých budete mať v podstate doma a niektorých už tu. Tak tu by som trošku zase upravila, pretože minister školstva sa vyjadril, že keď začneme prezenčnou formou na tom prvom stupni, lebo tí by sa mali prvý vrátiť do škôl, tak žiaci, ktorí, ak rodičia nebudú súhlasiť a nedajú žiaka do školy, tak učiteľ nebude musieť zabezpečovať aj dištančne. Jednoducho úlohy si bude musieť sám a informovať sa teda od spolužiakov, prípadne kontaktovať triedneho učiteľa, že čo preberajú. Čiže malo by to potom byť vlastne ako keby individuálne vzdelávanie žiaka rodičom tú chvíľu. Áno. Ako keď je niekto, ja neviem, so zlomenou nohou doma dlhodobo, tak... Dieťa môže rodič ospravedlniť na toto obdobie, ale predpokladáme, že bude to asi čo najmenej prípadov, pretože rodičia sa už tešia a už veľmi radi by vrátili tie deti do škôl. A vyzerá, že aj deti už sa tešia. A deti by určite áno, radi takisto. Dobre, tak dúfajme, že už to bude mať len klesajúcu tendenciu toto všetko a že sa všetci konečne, a nielen v školách, teda stretneme. My si všetci želáme, aby sme sa už vrátili do normálneho života, aby sa nám žiaci vrátili do škôl, my za katedry a rodičia by mohli už spokojne aj do zamestnania pracovať a venovať sa svojim. Tak držme si palce a ja ďakujem za tieto informácie. Ďakujem aj ja.